Ahoj, ahoj, zdravím vás pri Technikpeku, tretí diel. Ideme stavať tú vodnú elektráreň a vedľa mňa stojí Timo. Dneska to je Lukášové video. Dobre, takže zeberieme. To by zase prezreti, ty kokos. Takže zeberieme tie dva kybliky. Potrebujeme ešte jeden kyblík naplniť vodou. Počkaj, nemáš vodu. Takže tu, kde to chceš stavať? Poď, ja som tam už ubil miesto. Poď, táto kartu, tu hore. Tuto. Tu? Nie, tam, ten kopčík, poď. Daj si, no. Tu? Tu sme robili také trošku miesto. Máš nejakú hlinu? Ne. Tak si nájdi. Ja ti to nakopem. Potrebuješ veľa? Ani nie. Tak to bude stačiť. Takže urobíme si... Nevieš, kedy sme to dávali? Nie. 7, nie, alebo 8. Tak to asi tu urobíme. Nekonečný zdroj. To netreba. Ideme si ďalšie veci a to bude... Naháč to všetko do inventu. Takže... Kyblíky tu zatiaľ nechám. Kyblíky nemusí zatiaľ brať, ale ostatné veci dobre. Tak to asi toto prehádžujem. A takže zebereme si deployer, retrieval a filter. Takto sa to craftí, no to bože. To neukazuj nač. Ešte to budem aj vysvetľovať. Retrieval som ukázal. Filter, to je ľahké. A docela. Retrieval je ľahké. A deployer to je veľmi ľahké. Takže Takže zebereme solar panel a battery box a toto. no a poď. Toto budeme potrebovať skorej. Čo to máte? Ja viem. Poď. No, ide. Bude noc. Nie, to som pozdalo, pardon. Sorry. Listie. To mňa tu vo videu ani viete počuť. Čo tu zase nejde? Ťažko sa to dalo. Aspoň nie. To mi nedojde. Tuto dáme battery box, nejde tu blízko. Toto si rozkopeme. Máme toto naše... Vyleď trochu, prosím ťa. Čo? Vyleď trochu. Trochu vyleď. Takže dáme si solar panel, solar. A už sa nám to malo vytvárať... Je tu, asi kto nebude vytvárať energiu, keďže tu není Strom. Môžeš to prehodiť? Hej. To zase tu vykápanie stromov by trvalo dlhšie než to. Taj má všetko. To dáme... Tuto to hodíme. Tuto? Hej. Fajn. No ja to doplňujem skákať. Na video toto. Za chvíľku budete môcť vidieť videa aj od Lukáša. Asi, hej. Chce natáčať. Keďže ja už dosť často nedávam videa. Už by nám to malo vyrábať. Áno. Pomaličky, ale tak. Isto. To zvládame. Naťahneme toto. No ešte vysvetli, ako to funguje na chodení. Proste, ono to bude vyrábať modrú elektrinu. Proste sa to tak volá, tá elektrina. No. Tak to bude. A teraz dáme filter. Tu máš. Dobre, takže ideme. Dáme... Tuto dáme... Počkaj, kde to je? Tu. Tuto dáme filter. A tu dáme deployer. A tuto dáme toto. Ne. To dáme, to opravíme. Nie, rozpráva sa tak ty, ako som mal, že som sa od teba učiť. Tuto a tuto potrebujeme hlinu. Tak stáva sa, vieš, ako... Až tak nestáva sa. Tu budeme potrebovať tie káble do ruky. Toto budeme potrebovať sa na to, lebo tu máš elektrinu. A toto tu môžete nastaviť, ako chcete. To potom ukážeme, ale neskôr. Toto sa musí urobiť, toto sa musí predelať na takúto energiu a tá pôjde už tu a tu sa to nabije. Počkaj, tuto budeme potrebovať iné. Rýchlo. Takže tuto dáme kyble a kyble bude toto, brať vodu odtiaľto a tuto dáme ako
kyblík s vodou, aby to ten filter vyťahuje veci, aby vyťahol ten kyblík z tohoto naplnený a pôjde to po trúbkach preč. A zase v trúbkach to pôjde tu a tuto dáme zase prázdny kyblík, aby to zebralo a tuto dáme trúbku, aby to išlo tu. Proste, bude sa to furt kolovať. Áno, presne tak. Ale to vysvetlí inteligentne, ale to poviem skrátka. Pre tých, ktorí takí dobili ako ja. Takže budeme potřebovat tyto trubky. Budeme už potřebovat kable za chvíľku. Aj toto už budeme potřebovat. Toto. No všetko už to zrazu, nie? No, ešte nie. Chceš dobré nejaké kyble, nie? Že by sme už tam nahádali. Odrazu, že ich tam nahádzam. A nevypchajú sa tam všetky, musím počkať, kým sa tam odtiaľ zeberú a potom to musím nahádzať tie ostatné. Keď bude 23, by sme mali prestať natočiť. Čo máme ešte? Alebo sa pozrie, že koľko je. Neboj sa. No lenže ak to bude zase dlhšie, tak na spicne. Sice už som tam prišiel som na to, čo to krátko. Asi? Tak touto trubkou to pôjde zase tu, to je pochopiteľné. Toto musíme napojiť. Koľko ich máme? Raz, dva, 3, 4. Tak to krásne. 8 potrmilo. No. Nebudem egoistický. Potom ešte dodeláme, urobíme. Ja ti tej technik pek. Ježiš, ja som chcel robiť elektrárňu z Industrial Craftu. Tam to stačilo proste iba urobiť nejakú vodu, dať a do tohto to nahádzať, dať kable a už to v podstate tahalo. A čo to vlastne bolo? ITčko. To bolo z ITčko. Hej? Hej, tu je tiež ITčko, ale toto je skombinované s viacerými modmi. Tie trúbky sú asi sa mi... neviem teraz. ITčko sú. Myslíš? Hej. Lenže sa mi zdá, že to sú z Red Poweru. Fakt? Myslím, že z ITčka. To sú z Red Poweru, sa mi zdá. Kde má stroje do ryti? Stroje mám úplne inde. Ja som zabudol do ryti. To sa stáva. No však sa stáva. Nenadávam ako ty mne. Dávaj. Prídi, nie, počkaj. Tak to, ešte. A ešte. A urob takto na kučiara. To už urobím. On tam neznič tie česty na trafu šľak. Jak tam bude A? To sa stáva. No jo, lenže problém je, že v generátore sa to bude napáľať. Tak bude noc sa vyspí, lebo ak buchne ten creeper, tak to... Máš tu generátor? Hej. Jo, ja som si to dal na vyspí. Že v generátore máme uhlie, my sme si to nehľadali. A počkaj. Skús sa tak približne pozrieť. Ja potrebujem ešte lopatku, čo? Ty si zoberaj lopatku. Ja viem, a kde ju máš? Prečo tu máš 2 diamanty krumpače? Ja nechcem s tým si ubeľa. To sa stáva. Čo ma s tým sa stáva? Ja neviem. To sa ma to baví. No to ešte robím tú cestičku. Stále nás tu otravovali tí creepery, tak sme si museli dať pisvu a trošku to možno ohraničené. Ale už máme pisvu? Hej. Ako máme pisvu, tak nechoď. Bacha, to je jama. Vidím. Nemusíš umieť, choď cez ňu. Hej? Hej, ty cháš, také káble môžu ísť aj vo vzduchu. Či? Hej. No tak, čo? Nechaj to. No, poď rovno. Kde mi to stojí? Kde ma stojí? Ešte ďalej, tam máš. Ale bacha, lebo tam budú čestky. Hej? Tak sa musíš posunúť o jeden blok. Tu sú čestky. Ja viem. Takže posun sa ešte o jeden. Ešte. Tu by nemali už byť. A presne, ty si jak... Ty si pri mapách. Čiže teba nechám natáčať video. 23 musíme končiť. Čakaj to. Teraz to zaberieme tajemto. Tuto máš to. Pekne som urobil, čau. Si zabil. Ja viem. Mačko na ceste, no čo, fú mi to budeš vyčítať? Nevyčítam ti to. Ale nie, ja som nikoho nezabil. Máš kamarál to a hneď. To ja zabijam, to je Každý deň to je. prirodzené. Tu mám MV, transformátor. MFE. MFE dokonca. Velice dobrá hračička. Úschovňa. Má to 600 000 na rozdiel od Bedboxu. Ten má
Nechcem to povedať. Hej, počkaj, ešte potrebujeme... Jež, my nemáme ešte vykraftené. Telo. Telo? Čo je? Tak to dám napíšem, taktoka. Transformátor. A tam budeme potrebovať toto. Velice ľahké. No jo. Pozri sa, tuto máš mít krafťák. Ja viem, prejdem si zjeby. Cooper. Všetko máš, ne? To je drevo. Tu. Ale... To už nebude stačiť, čo? To je rúbené drevo. Aha. Urobíte to len 3, ale tak. No to je jedno. Tak, a ešte budeme potrebovať kable. Ty máš. Tu sú. Ty máš pri sebe kable. Ale, aj fakt, doríti, ja tak. No, vidíš, aký to je v tom videu? Všetko sa ti mýli. Máme to. Dovolíme, Lukáš, očas, to máš iba 5 minút ešte. 5 minút. Alebo 4 minút. Toto budeme potrebovať surne, lebo tieto stroje idú na 32 eur. A toto vydáva, ako vidíte, 128 eur. Takže by nám vybuchli stroje. Preto toto transformuje na proste 32. To sa... Som spátky. A čo je tam to za to čo je za pec? Aha, to je. Aj, voda. Musel som mu niekde dať. Možno nám budú chýbať kable. Nebudú. Hej. Ešte stav máme. Nebudú. Nie, možno, že nemáš pri sebe, ale... Ja som zabral ten celý stack. Fakt? Hej, počkaj, no! Nechýbajú za pár kablov, to nebude tam mať. Nech ho teda to... To bude dlho trvať. To by trvalo dlho. Fakt sa musím naučiť lietať. Ja to zviem z lietadla, že medzi stromami tak chodí. No, to sa nauč ako v tým. Počkaj, čo? Pozeraj sa, či tu niečo nemám. Áno. Ja som hovoril, že ešte mám. Drifty, ručná. Tak dole. Takže máme písmu. Tu hovorili možno, ale sa divíte. Možno. A už to fakt či ešte nie? Bude to fakt čiť za chvíľečku. Tieto stroje potrebujú na vyťahovanie alebo proste na to vykonovanie redstone signál. Počkaj, a budeme to nastaviť, aha, plus 50. Môžeme to nastaviť na 0,750 sekúnd. Vidíte, už sa vyťahuje a už sa robí EU. A tuto nahážeme tie ostatné kyble. Wow. Vidíš? Počkaj, máš glowstone? Mal by som mať. Ale glowstone prášky. Asi nie. Tak ale rozdiel glowstone. Mal by som mať ešte nejaké. Pomyslím. Že by sme si urobili niečo. Tuto určite nie. Vieš, že tu buchol ten creeper, není tu. Ani tu. Tu. Bude stačiť. Raz, dva. Budeme potrebovať 4 kable. Niektoré zašiť tušíte, čo to bude. Áno. Hej. Áno. Čo? Máš minútu na to. Čo minútu? A ešte budeme potrebovať ešte 3, 4, 5, 6 2 redstony. Minúta. Kde tu je iron? Tam bol. Ja len, že tak, ak to nestíniš do minúty, budeš to musieť ty skracovať. Ja to neviem. Prečo to dávaš tam? Prečo si nedal do tej elektrickej PC? A kde tu máš elektrickú? Asi, že tu. Aha. Vedľa. Nevidel som. Už by tu mali byť, presne, keď už ide nám elektrárne, tak už tam FPU musí byť. Počkaj.
Končí, už končí. Čakajte. Rozlúča, Čau, už musíme končiť. Čau. F10.